When you wake up in the hood, you smell death in the air every day. Áno, ja som hlavne strašne rád, že teda točíme tento 6-hodinový dokument, lebo konečne dostaneme priestor vyjadriť svoj názor. A už mohol by si aj ty povedať niečo do tohto 6-hodinového dokumentu. No určite poviem. Hlavne to, že sa strašne teším, bude to super. A ježiš, už sa neviem dočkať, kedy začnem hrať. Jak sa ti hralo? Maximálne perfektne. Takýto feeling som jak žijú. To musím povedať. A dosť sa mi to podobalo na také niečo, čo vidíš iba z videí, voľakde na svete nejaké žúrky na lodi. A takú som tu ešte asi fakt nevidel na Slovensku. A som rád, že sme urobili prvý takúto fakt, že bombu. Je tu úplne popičiš, ak sa pozrite. Extrém, ty vole, totálny extrém. Ja chcem ísť, ja chcem ešte raz. Ešte jednu jazdu. Ešte dvakrát. Ešte jednu jazdu na tento kolotoč. Prosím vás, ešte jedno. Ešte jednu jazdu na tento kolotoč, poprosím. Repete. Tak ideme sa prejsť, jak sa... Ježiš, na toto si bude asi nezvykne zatiaľ. Ty ma naháňal zlý deň. Tak treba povedať, hlavne kvôli tomuto dokumentu, že je to predsa len taký experiment všakže, keďže pozrieme sa hore. No nie na tú plachtu, skôr som myslel na tú oblohu. Konečne doráža chlast. Prišli sme na devín kvôli chlastu, iní tu chodili dobíjať, my sme prišli kvôli chlastu.